Japlem. Nenechaj sa katapultovať. Ideš. A nenechaj sa katapultovať. A celé odošlo. Už idem za ňou, hneď jak Sara. Preskok. Aj vzadu. No, cvalaj, cvalaj. Nezvyklé veci. Nechcú tam ísť potvoriť. Lebo tam sú tie bariéry naukladané, oni tam Dajme preč. Je to jedno. Čo, išla dole? Nie, trošku on s hlavou išiel dole. Ja je dobre, že mám sekielku, tak to Drž sa, cvalaj. Áno, mami. Tak máme jazdkyňu druhú s čistým kontom v čase 52,69, čo bolo o 2 sekundy rýchlejšie ako jej kolegyňa Nikolka Žureková. Čiže zatiaľ prvé miesto. Ja sa nehrám.